Je tu ďalší diel série Anglicky s Yetim. V prvej jednotke dokazujem, že som legenda. Po tretíkrát. My name is znamená, volám sa. Mám tri životy. Dievča. A girl. Zvýšim hlas. Ja jem chleba. I eat bread. Dievka, dievča. Tí muži čítajú. Ten man read. Som dievča. Chlapec je chleba. Boy eats bread. Muži a ženy čítajú. Tí ženy jedia. Eat. Muži a ženy. Vy a ja pijeme mlieko. You and I drink milk. Tí chlapci pijú mlieko. The boys drink milk. Dievka, dievča je chleba. A dáme to dievča. Tí ženy pijú. Tie ženy pijú. A woman drink. To dievča pije mlieko. A girl drinks milk. Muži jedia chleba. Man eat bread. Tí muži pijú mlieko. A man drink milk. Tí ženy jedia chlieb. Tie ženy jedia chlieb. Woman drink. To je pijú, jedia chlieb. Perfektne.